Celú? Hej, celú testo. Celú? Hej, celú testo. Kde To bolo pekné, dievčatko. Výborná, ku mne! Super. Výborne. Výborne, tak je dobrá. Čo je výborná, tak je dobrá. Áno. Nevíš? Výborná, poď, dones mi to, ty si bola šikovná. Krásne. Ty si, neviem, či ti mama spomínala, nechcela si nemôžem. Ja viem, vieš. Jaká bola ona šikovná. Super, lebo vedela, že ju natáčajú. podľa toho, ako sa to vyvíjí. Aby jej zase, vieš, rameno nevyklopila. Bude na celé, bude mať endoprotézy. Pozri sa. Ktorá môže...